mohol by som postaviť jeden dom. Mama povedala toľko, no ani neviem. Nie je zlý nápad, ale ja by som vyriešil, keď nehneváš za to. Otec povedal toľko, že určite, že to takto chceš, tady niekto ich kúka, že jak sa hádajú. Mama, že určite, že vyslobodil z basy. Otec opýtal, že kto. Mama na to, že povedal, že Rod. Otec mu povedal, že Rod, ten psychopatický zviera, nie je možné. Rod je zavretý do psychopatickej liečbe.